Bez varovania som to, nechce sa mi to vyplo. Tak, dobre, ideme spavnovať tých Vardenov. Tak poďme rýchlo, dokedy sa mi zase nesekne telefon. Lomeno Varden, počkaj. Varden, hotovo. Darkness. Počkaj, teď Varden. Počkaj, ja som spomínal, že som si nedal lomeno samo. Lomeno. To mám na 7 sekúnd. Summon. Varden. Mohol by som Breeza spavnúť Varden. Tak. Teď Breeza, potom to ideme spavnúť Breeza. Vyskúšame dať Varden Breeza. To bude hnus, dúfam, že ma netrafí a že nepadnú na zlú combination. Potom som chcel lomeno počkaj, to som využívam svoje príkazy, lebo milujem ich asi. Summon Breeze. Summon nový mob Brute? Nie. Blaze, B, Bad. What? Block? Bot? Lightning bolt? Počkaj, bolt East entity, počkaj. Varden, počkaj. Varden lomeno entit. Dám all entit. Tak. Bohužiaľ EA nejde. Aj tak padáme s 6 efektami. Mal by som dať zase tomu, páči sa mi viac, jak má mne. A vás nepočúvam. Tu the storm. Slnko nepočujem vidieť. Time. Set night. Tak. Máme 292 dní, pozrieť. Ty vyskúšam to preskipovať. Set. Daj? Vážne to funguje. Tu dostanem, zase si zapomínam, tu dostanem. Už len 8000, vy ste polovicu videli. Počkaj, vyskúšam na voľaké emotu, dáme emotu, bohužiaľ nemám žiadne, bohužiaľ. Škoda, že nemám žiadne emot kúpený. Timeset, Nike. Tak. A už sa pripravíme na 8000 blokov. 8000 Absorption, Regeneration, Heal a ešte by som si mohol, zapomňal som si, no, to sú moje prirodzené efekty. Na Vardena by určite zabil bráchku. No ja si začal pozrieť do inventári. Mám tu, keby som chcel, tak mám tu elektru, mám tu zničenú elektru, ktorá nefunguje, bo čo by som ju opraviť. Kde tu ju mám? No mám i totem nesmrteľnosti. Alebo, jak sa to volaví, totem undying. Alebo totem nesmrteľnosti. No. Máme 4000. 3500. 3300. 3200. 3000. 2900. Neriešim. 2500. 2300. 2000.
Aj keď 2000 bolo trocha neskôr. Už len chybí 20 blokov. No poď. Mohol som dať level killer všetky entity, ale to. Ale ja nemôžem, musel by som mať kreatív, keby som nemal kill out. Poď. Co? Ty vážne nedopadli ako prvý. Co to je? Jak to sú tí vážení dopadli z toho možná? Vidíte si, pristanem bezpečne. Počkaj, musím ísť trochu nižej, to by som... Musím ísť nižej, počkaj. Musím nakoniec po cesty. A to musím nakoniec. Počkaj. Water. Toto je môj obľúbený efekt na skyblocku. Vidíte, lebo všetko tiež je. Toto je môj hlavný komponent, že nemám i ostatné komponenty, ale dobre. Mám border cestku. Mám ich asi 3. Ale ani do jednej nemusím sám dávať ostatné. Mám vyberať veci, keby som chcel. Border cestka znamená, že mám tam i dobré veci, ako diamanty. Ako goldy. Mne sa nestíha degenerovať ten blok vôbec. Teraz mi padol... Nemám žiadne spartanské kosti, aby sa to zatiaľ nespávali. Spávali, ale... Ja som nemal armor na hodinu. Boha! Mám českú veľkú inventory. Aspoň, že mám českú inventory. No mám tu zatiaľ jednu českú. Boha. Musí byť tu sa to spavnúť creeper však. Keď ťažím a keď nemám nič čas. A za chvíľku tu budem mať plnú časť. To som mal dvojčestku tu. Jednu, dve. Mám tu i armor trim. A ešte víc veci. Nemám veľa čestek, lebo všetkých hádžem dole vždycky. Nemám nervy si ich musím u seba. A do 5 minút sa mi toto všetko despávne i tie veci vedľa. Ale ja hlavne potrebujem hlavne tieto netrakové veci. Aspoň tak využijem toto.
tu čestku, mám 8. Musím sa vyhývať. Ma nezabil by som, dobre, že som mal netratový armor. To by ma zabil a stratil by som svojho list. Ani mi ma nezabil. To by môjho psa zabil. Môjho zlatého psa, čo som si chcel okošiť a ešte moje veci vybuchol. Netrat mi vybuchol. Aspoň, že toto mám v netratovku. Ja zatiaľ tu riešim nedostal. To boli všetky moje veci. A ešte som bol nahrával. 4 šipy. To určite mám víc, ja som bol dosť taký. Ja viem veľa vecí tu teraz bude rozdať za nich, lebo goldy sa tu rozdelili. Neteraty sa tu rozdelili. Nie mam teraz między sobą. Widzicie? To jedna czeska zatiaľ. Túto časť by som mal pomalinky rušiť. A ju zruším neskôr. Potom si to všetko podelím do dole. Toto by som si mohol nechať v inventory, bo ešte tu ani pec nemám požiadnu zažiedenú. Myslím, že to bude zatiaľ len Boulder Česka, len tak 60 čipov tu mám, aha, som si zničil. Tak 64 len som mal. Ja viem, da mám tu i ostatné veci, čo som zatiaľ teraz mám i v inventory som mal. Bo čo, budem už robiť to. Neviem, jak sa to mohol Keeper udelať tú dieru, ale dobre. Aj tak si musím zobrať len bloky netaretové. Mal som takých 20, tak ja si zoberiem len 38. A tu si zastavím a tu si zastavím. A tu si musím zase urobiť diamantovú stenu. Zase nechám i dám si voľaké diamanty. Takých. Toto video sa predĺžilo, než som čakal. Chcel som natočiť moje pád a tak ďalej. Teraz som predĺžil trocha. Kvôli tomu predĺženiu Keeperovi. Víte, aké toto muselo byť drahé. Skostú hrdebnú. Nebo to sklo mi chýbajú. No to je všetko. Ako blstom mi nevadí. Bo ten sa mi generuje sám. Keby som chcel, tak by som mohol len tiež kobla. Ale zatiaľ na haste 255 nestačí kobl ani. To by som si vyťažil polovicu svojom domu zo spodu. Pri také rýchle tiežení je to extrém. Ešte si trocha veci natiežíme a ide. Mňa to by to prečupalo. To sa teraz zladuje. Myslím si, že ma to zachráni ten pád aspoň. Tak to je minulé, len to zabijem môjho psa.
dobre, že nie, no. Boha, ja som si vytiežil polovicu svojho domu. Bo ja zase nemám miesto. Tak poďme bolo čo dovoliť, napríklad toto. Boha. No dovidenia.